to som ja, Marko, vítam pri ďalšom videu. Dneska budem robiť futbal, že toto tu bude brána, to tu má, jak vidíte, tu je brána a ja budem strieľať a bude tam mek futbal. S nami bude mek futbal. Čaute! A ja idem prvý a tu je potom. Jak som chytil som. Hej! Ešte raz. Postavujem. Každý má na to len 10 sekúnd. Ej, chytil som. Tretí pokus. Ej, Fantastico! Ešte raz. Počkaj, jaký je pokus? Šiestý, ne? To je šiestý. Teraz ste vždy, keď neviete, čo máte robiť. Odporúčam vám. Som dá. Staruj taký tento. Keď to 8. Au. Au. Kameraman strca. Jak to? Takže to je posledný Ty pokus. vieš? To bol posledný pokus, nie? Nie teraz. Takže to bolo dobre. Je to od 0. Jem, hej. A takto strieľajú čavovia. Ako je mek futbal. Tá. No zadnou to musíme. Ty nevieš. Jedna z dvoch. Mám motorku Zídaň. Motorka Zídaň. Kdy to ten jumping? Sophie? No, on. Tá nechcem byť kositá. Koľký je to pokus? Ej, 2-0. Vyhral. Teraz si že ide od 7 že ide. No prečo ide 6? A to je jedno, nie? To je jedno. Aj tak vyhral, že ide. Aj to 3-0, 3-0. To bude RS-ky gól. Hopla. Skoro. Skoro som ty. Môžem dať poslednú ako šupu? Nie. Hej, chcem dať ako poslednú. A nie som nedal. No čo? Že Ale- nemáš. Je to 4-0. A ja sa rozlúčim s vami. Takže čaute.